Karči, koľko ročných platov musíš odložiť, aby si kúpil trojizbáčik v najdrahších európskych metropolách? Treba si najprv určiť, ktoré sú asi za mňa najdrahšie metropoly. Áno, poďme si ich spolu vymenovať. Je tam Berlín, Berlín tam nie je. Amsterdam. Amsterdam tam patrí, ten je na prvom mieste. Koľko rokov podľa teba, koľko ročných platov musíš odložiť? 20, Trošku menej. 15. Áno. Čo si myslíš, aké To je ďalšie dosť. mesta by tam mohli byť? Praha. Praha tam tiež patrí, tá je na druhom mieste. Koľko rokov podľa teba Čiže taký musíš drahý. šetriť v Prahe? 12. O trošku viac, veľmi blízko 13, Amsterdamu. Ešte o trošku 14. viac, výborne, 14 je správna odpoveď. Ale odznelo tu už 13 rokov. Podľa teba, kde 13 rokov šetríš na byt? Akom meste? Viedeň. Akom štáte? Viedeň tam je síce, tá je trošku nižšie. Tá bude 10. 8 až 9 rokov. Zostáva nám 13 rokov. Kde podľa teba? Kde je taká dražoba? No kde je taká dražoba za nízke platy? No, je to naše hlavné mesto? Je to naša Bratislava. A teda ostáva nám ešte 4. miesto. To radšej ďalej nekomentujeme. Aké je mesto a koľko rokov podľa teba? A Mníchov? Výborne. A koľko si myslíš, že ročných platov v Mníchove musíš odložiť na byt? 7. Viac. 12. 11. 11. Výborne. No teda, tak si ma niečo naučila, ďakujem.